Je útorok 13. septembra. Na programe RTV Stará Pazova následujú krátke správy. Vitajte. Srbsko nikdy neuzná nezávislosť Kosova a nepreruší snahy o svoje štátne a národné záujmy či rešpektovanie medzinárodného práva. Tento odkaz odznel dnes na schôdzi poslancov republikového zhromaždenia, ktorej témou bol rokovací proces s dočasnými prištinskými inštitúciami, zrealizovaný od 15. júna minulého roka do 1. septembra tohto roka. Prezident Vučić najprv predostrel správu o aktuálnej situácii, najbližších výzvach a výsledkoch doterajších opatrení vlády v prospech srbského národa na Kosove. Podľa odhadov tam žije asi 100 000 Srbov, ktorí čelia rôznym druhom násilia, ku ktorým prichádza porušovaním ľudských práv a nerešpektovaním rezolúcie Bezpečnostnej rady. Podľa prezidentových slov je nevyhnutné združiť všetky sily a jednotne pristúpiť k riešeniu kosovskej problematiky. Na schôdze odzneli viaceré návrhy a mnohé otázky, ktoré sa týkali iniciatívy na zrýchlenie procesu normalizácie vzťahov medzi Belehradom a Prištinou. Od začiatku budúceho roka bude minimálna mzda 230 dinárov na hodinu, čo je 40 000 dinárov mesačne. Rozhodla o tom sociálno-ekonomická rada, ktorá odsúhlasila navýšenie o 14,3%. Minister financií Siniša Mali komentoval, že ide o doteraz najväčšie navýšenie, avšak podľa členov Zväzu samostatných syndikátov Srbska a Zjednotených odborových syndikátov Nezávislosť to stále nie je dostatočne v súlade s reálnymi životnými nákladmi. Poukázali pritom na konkrétny obsah minimálneho spotrebného koša, čo si možno kúpiť z takej minimálnej mzdy, a mali požiadavku, aby najnižší plat bol do konca roka zvýšený aspoň na 43 000 dinárov. Rada bezpečnosti v doprave obce Stará Pazova v súlade s programom využívania prostriedkov na financovanie za účelom zvýšenia bezpečnosti v doprave na cestách na území Staropazovskej obce na rok 2022 vypísala verejnú výzvu na podávanie žiadosti na udelenie bezplatných autosedačiek pre deti, ktoré sa narodili od 1. januára do 30. júna roku 2022. Rodičia, ktorí majú záujem o bezplatné získanie autosedačky a ktorých dieťa sa narodilo v uvedenom čase, môžu do konca septembra podať žiadosť. Formulár a všetky bližšie informácie sa nachádzajú na oficiálnej webovej stránke obce Stará Pazova v záložke verejné výzvy. V Starej Pazove bude divákom ponúknuté divadelné predstavenie Byť človekom patriarcha Pavle medzi ľuďmi aj neľuďmi. Podujatie je naplánované na nedeľu 18. septembra so začiatkom o 20. hodine. Predstavenie podľa námetu knihy Jovana Janiča režíroval Milan Rus, riaditeľ Srbského divadla v Budapešti, a v hre sa predstavia herci Milan Malbaša a Alexander Dunič. Pri realizácii projektu pomohla vláda Republiky Maďarska a vstupné pre divákov je bezplatné. Jeden apel na pomoc pre Jelenu. Jelena Dimitričová, rodina Šľukičová, je naša spoluobčianka z Nových Bánoviec. Má 35 rokov a už 4 roky bojuje s rakovinou prsníka. Absolvovala početné operácie, chemoterapie, ožarovanie, ale bohužiaľ choroba sa nezastavila. Metastázy sa rozšírili aj na pečeň, kosti, pľúca a mozog. Existuje nádej, že sa jej stav môže zlepšiť užívaním imunologického lieku, ktorý treba užívať raz za 3 týždne. Jedna dávka však stojí 1200 eur. Jelenina rodina prosí všetkých ľudí s dobrým srdcom, ktorí môžu pomôcť v boji o život mladej Jelene, matke 5-ročného syna, aby tak urobili zaslaním akejkoľvek sumy na číslo účtu Poštanská Štedionica 200-12-70-50-42-76. Z elektrodistribúcie ohlasujú dočasné odstavenie elektrického prúdu v Starej Pazove dňa 14. septembra, teda zajtra v čase od 8.30 do 13. hodiny. V Starej Pazove ide o tieto ulice. Vere Miščevič od začiatku po číslo 69, Bratov Feldy od začiatku po číslo 22 a 23, Izidore Sekulič od začiatku po číslo 35 a 36, Komenského od ulice Karaďordeva po ulicu Izidore Sekulič, Karaďordeva od začiatku po číslo 57 a 58, Kameňareva od čísla 27 do konca ulice, Vere Miščevič od čísla 91 po číslo 145, Ferda Klátika od ulice Vere Miščevič po Vladimíra Hurbana,
ďalej ulica Svetozára Markoviča, Branislava Nušiča, Vladimíra Hurbana od ulice Ferda Klátika po ulicu Danila Kiša a ešte ulica Danila Kiša od čísla 18 po ulicu Branislava Nušiča. Srbskí strelci opäť len o chlpok ostali bez medaily na majstrovstvách Európy v strieľaní malokalibrovkou v juniorskej konkurencii v poľskej Vroclavi. Štvrté miesto patrí páru Alexandre Havranovej z klubu Jednota Stará Pazova a Markovi Ivanovičovi z klubu Čikamata. V prvej fáze kvalifikácie získali druhé miesto a prebojovali sa medzi 8 najlepších. V druhej fáze nastrieľali 580 kruhov, za čo im patrilo tretie miesto a mali možnosť zabojovať o bronz. Rivalom im boli strelci z Talianska. V boji o bronz boli týmy vyrovnané, po 12. sérii bol výsledok 12-12, avšak talianský pár bol precíznejší v posledných dvoch sériách, čím zvíťazili nad našimi strelcami 16-12, získali bronz a srbskému páru patrí na majstrovstvách Európy pekné štvrté miesto. Tradičné pokrajinské športové hry paraplegikov a kvadruplegikov sa konali v Starej Pazove v organizácii Zväzu paraplegikov Vojvodiny. Počas dvoch dní súťaží v dome futbalu sa zišlo okolo 80 účastníkov zo Zreňaninu, Nového Sadu, Rumy, Opova a Sombora. 6 tímov súťažilo v atletike, hádzaní guľou, kopie a diskom, v šachu, hádzaní šípkami, strieľaní a stolnom tenise. Na slávnostnom otvorení podujatia sa prítomným prihovorila aj pomocníčka pokrajinského tajomníka pre sociálnu politiku, demografiu a rovnoprávnosť pohlaví a zároveň predsedníčka Združenia NURDOR Joland Kurora, ktorá povedala, že príslušný sekretariát podporuje paraplegikov a kvadruplegikov ako v hrách a športe, tak aj v ich osobnom boji a tomu bude tak aj v budúcnosti. Hostiteľom bolo Staropazovské združenie paraplegikov a kvadruplegikov Fruška Hora a pri tohto ročnej organizácii podujatia mali pomoc zo strany Ministerstva práce, Športového centra futbalového zväzu Srbska, obce Stará Pazova a dobrovoľníkov zo športového spolku rybárov Liňak Nová Pazova. V stredu polooblačno, viac oblakov, slnečných lúčov pomenej. Bude teplejšie ako dnes, minimálna hodnota na teplomery 19 a maximálna 31 stupňov. Mierny vietor pocítime prevažne z južnej strany. A na záver dve mužské mená, ktoré oslavujú vo Vojvodine meniny. Dnes Ctibor, zajtra Drahotín. To bola posledná informácia dnešného spravodajstva. Príjemný zvyšok dňa.